Podcast Rádia Vlna. Hity rokov 80-tych s Flebom. Zahrám vám number one R&B single z polovice 80-tych rokov, ktorý nahrala skupina New Edition. Nikto nebol viac prekvapený ako samotný autor nahrávky, Ray Parker Jr. Ten totiž pesničku zložil ešte v 70-tych rokoch pre svoju kapelu Radio, ale usúdil, že nejde o príliš vydarenú pieseň a tak ju nikdy nevydal. Asi o 12 rokov neskôr za ním prišiel manažer New Edition a požiadal ho, či by chlapci mohli nahrať tento jeho starší a nevydaný song. Parker si myslel, že nahrávku budú chcieť nejako upraviť, použiť nové zvuky, lebo jemu osobne znela hrozne. Na jeho prekvapenie, ale aj zhrozenie, ju decka z New Edition nahrali presne v štýle old school, ako ju nahral Ray Parker Jr. začiatkom 70-tych rokov. A titul bol číslom 1 v Amerike. Spevák v nahrávke prosí telefónneho operátora, aby jeho priateľku, ktorá mu neodpovedá, vrátil na linku. A ten spevák je v tom čase 15-ročný Bobby Brown. Toto sú New Edition a Mr. Telephone Man. Aktuálne 65-ročný Christopher Hamill, svetu známy ako Lee Mao, v nedávnom rozhovore priznal, že sa cítil istú časť života ako smoliar, alebo ak chcete, nešťastník. Pochádzal totiž zo skromných pomerov a jeho otec bol podľa Lee Maoových slov alkoholik a tyran.
A tak v 16 rokoch ušiel z domu a pretlkal sa, ako sa dalo. Limahl tvrdí, že mu nepomohlo ani to, že bol otvorený gej. Odrazu prišiel senzačný úspech s kapelou Kaja Gugu, ale zakrátko ho kapela vyhodila. A tak Limahl skúsil spoluprácu s Georgeom Moroderom a na svete bol jeho vôbec najvýznamnejší hit a ten sa volá Never Ending Story. S Flebom. Keď sa Tina Turner usilovala o svoj comeback vo veku 44 rokov, tak jej jednu pieseň ponúkol Mark Knopfler, líder kapely Dire Straits. Ten komplet nahrávku Private Dance zložil, ale v zápäti si uvedomil, že to nemôže ako chlap spievať. Totiž v refréne skladby sa spieva: Som tvoj súkromný tanečník, tanečník za peniaze. Povedz, čo chceš, aby som spravil. Knopfler teda ponúkol nahrávku Tine a tá ju vzala, lebo sa jej pozdávala. Napriek tomu, že v nej nahrávka evokovala príbeh šlapky. V knihe Classic Album slávna spevačka povedala: Vzala som to, pretože to bola nezvyčajná pieseň. Nikdy som nespievala podobnú pieseň. Toto je ten titul. Well, the men come in these places and the men are all the same. You don't look at their faces and you don't ask their names. You don't think of them as human. You don't think of them at all. You keep your mind on the money, keeping your eyes on the wall. I'm your private dancer, a dancer for money. Do what you want me to do. I'm your private dancer, a dancer for money. And any old music
music will do. I wanna make $1 million. I wanna live by the sea. Have a husband and some children. Yeah, I guess I want a family. All the men come in these places, and the men are all the same. You don't look at their faces, and you don't ask their name. I'm your private dancer, a dancer for money. I'll do what you want me to do. I'm your private dancer, a dancer for money, and any old music will do. Ocean tvrdí, že je najpredávanejším britským černošským umelcom v histórii. A všetko nasvedčuje tomu, že sa nemýli. Billy emigroval s rodičmi do Londýna z Karibiku, keď mal 10 rokov. On, jeho 5 súrodencov a rodičia obývali dvojizbový byt. Ocean sa vyučil za krajčíra, ale neskôr sa presadil ako solový spevák. Aktuálne 74-ročný Billy Ocean je viac ako 30 rokov vegetarián. K veľkej zmene životného štýlu Billyho Oceana ho presvedčil Mud Lang, bývalý manžel spevačky Shania Twain. Lang v štúdiu zakázal mäsové výrobky a presvedčil Oceana, že vegetariánska strava je tá správna cesta. Spolu s Langom vyprodukovali tento veľký hit v roku 1988, ktorý sa volá Get Out of My Dreams, Get Into My Car. Toto je Billy Ocean.
Počúvate hity rokov 80. s Flebom.